V nečakaných stretnutiach nám Veronika prezradí niečo o svojej túžbe. Chcel ju nájsť, lebo hovoril mi furt, že tu už 35 rokov ju nepozná. No. Prečo ma nehľadala ona, ale ja? To je vaša mama. Výtočne ja som tam chodila, tam musí matka chodiť. V momente ho hneď dali na adopciu, že jak sa má, čo robí, a aby ho videla. Nečakané stretnutia. V sobotu o 20:20 na Jednotke.